Pekné, dobré ráno z dopoludňa na Infovojne vám želá Adrián. Máme 12. júna roku 2017 a ako tradične začneme vysielanie agentúrnymi správami. A že sa nám toho dialo za posledné dni, koalícia zrejme ani pár dní pred voľbou nemá jasného favorita na post šéfa RTVS. Šéf mediálneho výboru Dušan Jariabek hovorí, že premiér voliť nebude, no priznal, že dohodnúť sa musia šéfovia koaličných strán. Kandidáti odmietajú, že by s politikmi rokovali. Tak ja neviem, rozhoduje odbornosť alebo či sú sympatickí jednotlivým koaličným partnerom. Medzi Ukrajinou a krajinami šengenského priestoru začal platiť bezvízový styk. Do Poľska, Maďarska, Česka, Talianska, Nemecka či na Slovensko už vycestovali stovky Ukrajincov, informuje denník Ukrajinská pravda. Myslím si, že mnohí z vás na Facebooku už videli, ako sa to celé otváralo, kde sa v Užhorode stretol náš pán prezident Kiska aj s pánom Porošenkom. Nájdite si to, stojí to za to. Objímali sa, boskávali, ako keby prišiel Brežnev do Československa, s Husákom si dávali dobrženie jazyčkové. Takto sa profiluje náš pán prezident. Klobúk dole. Anton Martvoň, ktorý v piatok odišiel zo Smeru, spája ľudí v strane s menami oligarchov. Vedenie Smeru to určite poprie. No skúste sa priamo spýtať napríklad Lašákovej alebo Pellegriniho, či sa osobne nepoznajú s Výbohom alebo s Kiňom Pašku, či sa nepozná napríklad so Širokým alebo Blanára a Maďariča, či osobne sa nepoznajú s Filom a uvidíte ich reakcie. K pánovi Martvoňovi ešte príde v dnešnom vysielaní. Britská premiérka Mayová napriek výzvam na rezignáciu odstúpiť nemieni a má v pláne odísť až po vypršaní svojho mandátu, vyhlásila. V útorok vycestuje do Francúzska na stretnutie s prezidentom Emmanuelom Macronom. No a hnutie francúzskeho prezidenta Macrona sa podľa očakávania stalo s asi 30-percentným ziskom jasným víťazom prvého kola volieb. Hnutie by po druhom kole volieb malo mať v parlamente drvivú väčšinu 415 až 445 kresiel. Národné zhromaždenie francúzske má 577 mandátov, na väčšinu je potrebných 289. A poďme aj k športu. Slovenskí hokejbalisti sa stali majstrami sveta, keď vo finále šampionátu porazili Kanadu 6-4. Slovensko už prehrávalo 3-4, v závere však strelilo 2 góly a naši hokejbalisti skompletizovali zlatý hetrik. Gratulujem, chlapci. Čo však negratulujem, tak slovenským televíziám, a to je jedno, či je to RTVS-ka alebo ten odpad mainstreamový, pretože myslím si, že hokejbalisti slovenskí v roku 1999 poprvýkrát získali na najvyššom fóre zlato. Teda úplne prvým kolektívnym športom v histórii samostatnej Slovenskej republiky sa stali práve hokejbalisti víťazmi a majstrami sveta ako kolektívny šport, ako vôbec prvý. Už mnohokrát z každého šampionátu priniesli medaily a teraz sa tretíkrát po sebe stali majstrami sveta. Ja sa pýtam, prečo slovenská televízia RTVS-ka nevysielala aspoň to finále majstrovstiev sveta v hokejbale. Myslím si, že chlapci by si to zaslúžili. Mnohokrát cestujú na majstrovstvá sveta s tým, že si doplacajú na letenky alebo si kupujú sami stravu. Čiže je to skôr hobby, ale je to reprezentácia Slovenska. Žiaľ, RTVS nevysielalo ani finále. A hoci to nebolo v Kanade alebo neviem kde, ale tuto za rohom v Čechách. Jediná televízia, tuším 213, to vysielala, klobúk dole. Ale podľa mňa slovenská televízia, RTVS, namiesto toho, aby vysielali finále majstrovstiev sveta v hokejbale, tak vysielame French Open. Aké bude počasie dnes? Poloblačno až oblačno, miestami menej oblačnosti, ojedinele prehánky alebo búrky, ktoré môžu byť aj intenzívne, dokonca aj s krúpami. No a tá denná teplota, 28 až 33, na severe okolo 26 stupňov a fúkať bude spočiatku slabý, postupne prevažne juhozápadný vietor, 5 až 25 km za hodinu, v nárazoch 45, pri búrkach samozrejme zosilne. Toľko krátke agentúrne správy. Čomu sa budeme dnes venovať? Budeme hovoriť o tom, že slovenská politika, teda budeme hovoriť, už zasom jak toto schizofrenik, keby som mal dve tieto osobnosti. Ja budem hovoriť a vy mi v tom budete pomáhať. Ako stručne teda opísať slovenskú politiku? Možno ako divadlo. Voliči sú diváci, politici sú herci, ale kto sú scenáristi a kto je režisér? Nedaj Boh, kto je riaditeľ divadla. Vrátime sa troška aj okrajovo k tej debate s Vladimírom Večiarom na RTVS-ke. Samozrejme, kopec typov prišlo, za ktoré veľmi pekne ďakujem. Budeme sa im venovať a dáme aj takú štvrťhodinku, kde sa budeme venovať aj mailom a vašim reakciám k predchádzajúcim vysielaniam. Ak vy máte nejaký typ do vysielania, ak viete o niečom, o čom by mali vedieť aj ostatní,
píšte ranozavinac@infovojna.sk, po prípade si nájdete nick na Facebooku alebo na Skype. Aj touto cestou môžeme komunikovať Adrian Infovojna alebo telefón 0950661116. Toľko teda na úvod, ešte raz opakujem, máme 12. júna a vysielanie dnes bude samozrejme, ak sa nič vážne nestane, až do 12. No a keďže je pondelok, tradične si zahráme hymnu, takže páni Slováci, na Panské. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ráno všetkým, ktorí ste naladení v tejto chvíli naživo, ale aj tým, ktorí počúvate zo záznamu. A poďme na tú našu slovenskú politickú scénu. Čo sa vlastne na nej deje? Nuž, slovenská politická scéna. Divadelné dosky, na ktorých máme možnosť sledovať predstavenia našich volených, či lepšie povedané vyvolených. V ponuke sú drámy, komédie, nezriedka i tragikomické výstupy, ktorých cieľom je, aby sme my, diváci, mali pocit, že sa svojimi volebnými lístkami na niečom podielame. Že máme tú možnosť, to právo meniť veci podľa seba, voľbou tej správnej strany, ktorá podľa predvolebných sľubov bude tou najlepšou a do bodky splní, čo sľúbila. Naívne dúfame, že práve volebné právo je tým prostriedkom veci meniť k lepšiemu, nielen pre nás, ale aj pri tých, čo prídu po nás, naše deti, našich vnukov a ich deti. Naivne si myslíme, že politici v predvolebných diskusiách sú úprimní a všetko, čo majú na jazyku, je skutočne aj ich presvedčením. Už takmer 30 rokov znova a znova pristupujeme na hru, ktorú nepíšu ani politici, ani novinári a dokonca ani my voliči. Pomyselné pero, ktorým sa píše skutočný scenár smerovania Slovenska, drží, alebo lepšie povedané, držia ľudia, ktorí ťahajú za nitky. To oni sú nielen scenáristmi, ale aj režisérmi hry zvanej demokracia. Politici hercami, ktorí hrajú dobre naučené, alebo ak chcete, dobre zaplatené role spasiteľov. A ako to aj v normálnom divadle býva zvykom, my diváci do hry nezasahujeme, nemáme tu možnosť. Je daný scenár, režisér nám ponúka svoj pohľad na danú tému a herci hrajú tak, ako ich režisér k tomu viedol. My diváci sme si kúpili len lístok a sledujeme, čo sa na javisku bude diať. Niektorým, a nie ich málo, sa toto divadelné predstavenie nepáčilo a odišli za hranice. My, čo sme zostali a sledujeme divadlo, divadlo demokraciu, ďalej od zlosti žmolíme zakúpený lístok, potichu hromžíme a sme ticho. No, lebo sme slušne vychovaní a vieme, že v divadle sa predsa nevyrušuje. A ak by ste aj náhodou už nevydržali a nesúhlasne a zo zúfalstva predsa len vykrikli, tak vás niektorí spoludiváci okriknú, označia nálepkou, či nebodaj aj z predstavenia vyvedú do vestibulu. Cez prestávku si potom na vás ukazujú prstami a tvrdia, že ničomu nerozumiete, že neviete, o čom ten skvelý divadelný kus je a že ste nevzdelaný hlupák. Potom ale nastáva chvíľa, keď je tých frflajúcich divákov plný vestibul. V tej chvíli prichádza zmena repertoáru. Scenáristi sa vyhodia, prídu noví, miesto pravicovej divadelnej hry napíšu napríklad sociálnu, teda akože ľavicovú hru, herci sa preobsadia, pridajú sa nové tváre, obkúkané odsunú na vedľajšiu kolaj, po celej republike sa vylepia plagáty, teda reklamné billboardy, a my s nadšením a vierou v nový vietor si opäť kúpime lístky. Politici, teda herci, vám sľubujú emócie, zážitok z divadelnej hry, lákajú vás svojimi tvárami do divadla z reklama z tlačoviek. Ak sa niektorý herec nepáči, tak ho podhodíme bulváru a zničíme ho. Režisér je samozrejme ten istý. Otázkou je, kto sú režiséri, alebo kto je riaditeľ divadla. Takto by sa možno dala opísať slovenská politická scéna, alebo ak chcete, scenéria, ako by pán Danko povedali. Myslím, že to bolo minulý týždeň, keď v relácii Braňa Závodského v Rádiu Express vyzýval k zapojeniu sa ľudí do politiky. Ale mi to nefunguje, lebo mi to nefunguje. Ale nevadí, skrátka vyzýval pán Danko na vstup do politiky. Múdre slova povedal. Lenže keby všetci, kto sú nespokojní a frflú, šli do politiky, tak tu nebude mať kto ani rožky piec a drvivá väčšina ľudí by bola v politike. Z akého dôvodu si pán Danko myslí, že prostredníctvom politiky sa tu dajú meniť veci? Mimochodom, ako by sa mohol človek ako ja, ty aj ty, do politiky dostať a meniť zabehnuté veci k lepšiemu? Poviem to na rovinu, že nijakovsky nijako. A keď tak len, tak do okresnej organizácie, kde zmeníte pramálo a keby ste neboda vyslovili kritické slová, budete zo strany vyhodení. Tak to funguje. Jedine, že by ste začali s vlkmi viť a začali hrať s nimi ich hru. A ak by ste vili dostatočne hlasno, ale najmä správne, začnete stúpať. Ale preto ste predsa do politiky nešli však.
Ďalšou možnosťou, ako sa do parlamentu dostať, je kúpiť si dobre zabehnutú stranu, odlžiť ju a členovia vás z vďačnosti zvolia za predsedu. Potom držať zabehnutú líniu strany, kúpiť si priestor v médiách a búšiť do sociálnych tém, do politických oponentov, nájsť páčivé témy, ktoré voličov zblbnú natoľko, že sa vaša strana dostane do parlamentu. A vy sa stanete predsedom toho parlamentu, samozrejme. Na to však potrebujete peniažky, peníze, penieži. Ak máte vlastné a idete do toho rizika, máte pravdepodobne vyšší cieľ. Môžu byť dva. Jeden je, že skutočne chcete niečo zmeniť a veríte svojej myšlienke, a stojíte si za ňou. Tou druhou je, že prostredníctvom vstupu chcete politicky ovplyvňovať veci tak, ako vám vyhovuje a chcete z toho osobne ťažiť. A tretia mi napadla teraz. Alebo už máte všetko a v podstate si kúpite prezidentský úrad. Kúpiť sa samozrejme nedá ako šunka v obchode, ale peniazmi viete docieliť mnoho vecí. A hlavne, ak ich máte veľa. Spomente si na hlas podobný Ficovmu, ako zohnal peniaze na chod strany vlastnou hlavou. Slovenská politika je o peniazoch, o bezprácnom získavaní peňazí a vo veľkých množstvách, samozrejme, o tom je politika, nie o voličoch. Tí sú politikom ukradnutí. Politikom na obyčajných ľuďoch pramálo záleží. Pramálo. Opravím tento zvukomašinu, zahráme si jednu pesničku a potom sa vrátime späť, pretože bude potrebná aj zvukomašina. Takže dáme si Kvinček, Show Must Go On, pretože show musí pokračovať aj naďalej, pretože režiséri, teda tí, ktorí stoja za našimi slovenskými hercami, teda politikmi, to tak chcú. Ešte raz pekné dobré ráno, z dopoludňa na Infovojne vám želá Adrián, ešte vyskúšame toho Danka, čo teda pán Danko povedali múdreho. A hovorím všetkým ľuďom, ktorí hundru nadávajú, poďte do politiky, poďte do politickej strany, poďte prejavovať svoj názor, poďte dávať svoju odbornosť štátu. Ak chcem frflať na to, čo robíte, ste naši zamestnanci, nepotrebujem ísť do politiky. Nestačí vás kontrolovať. A opakujem, politikom netreba dôverovať ani im veriť. Treba ich v každom prípade kontrolovať. Ako som hovoril o tom, že v tom divadle sú voliči diváci, herci, politici, kto sú potom scenáristi, kto režiséri? No, tí, čo majú peniaze. Veľa peňazí. A verte, že ich nezískali poctivou prácou. Áno, sú aj výnimky, ale tie sú skôr svetlé. Ale je ich málo. Zväčša sú to tí, ktorí získali majetky v divokých 90. rokoch, kedy svojou šikovnosťou sa vtreli do pozornosti mocných, ktorí rozdávali. A s jedlom samozrejme rastie chuť. Tam podmastím, tam prispejem do strany a tie z vďačnosti, že sa pomocou týchto peňazí dostali k grantu, spravia bohatým, čo im na očiach vidia. Jednak preto, že na seba veľa vedia a jednak preto, že z toho profitujú samozrejme obe strany. Tí, ktorí tu teda rozhodujú, nie sme my, voliči, ani politici, ale tí, ktorí si politikov zaviazali darovaním množstva peňazí, ktoré potom slúžili ako výťah do parlamentu a do vlády. Samozrejme, nikto z nich nie je filantrop, nebude dávať lovechech taký šrobi len tak. Samozrejme, že za to aj niečo chce. No a politici slúžia. Odmenujú bohatých donorov nielen šikovne upravenými zákonmi, tendrami, v ktorých je víťaz dopredu daný, teda ten správny. Ale aj napríklad dosadzovaním ľudí do dozorných rád, na teplé fleky ministerstiev, alebo dokonca na voliteľné miesta na kandidátkach. Čo tam po odbornosti budúcich poslancov? Na čo? Peniaze tu určujú chod. Nie hodnoty. Nie morálka a už vôbec nie slušnosť. A to sa týka mnohých strán. Ak hádate ako prvý smer SD, tak nie ste ďaleko od pravdy. Marek Vagovič z Aktuality.sk napísal knihu s názvom Vlastnou hlavou, ako predal Fico krajinu oligarchom. Ide o príbeh zo zákulisia Smeru očami novinára, ktorý odhalil viaceré dôležité kauzy. A popravde o mnohých veciach sa samozrejme verejne vie, o niektorých sa šuška. Ale k danému textu Mareka Vagoviča. Po nástupe Smeru k moci nastali pre mecenášov strany zlaté časy. Ich firmy vyhrávali lukratívne tendre, lebo o nich rozhodovali spriaznení politici a štátni úradníci. Pešiaci oligarchov boli dosadení aj do orgánov strategických podnikov. Väčšina z nich sa takto naučila podnikať za Mečiara, s Ficom len oprášili osvedčený manuál. Podľa spisu Gorila, ktorý vypracoval príslušník SIS Peter Holúbek, sa podnikateľ Jaroslav Haščák v januári 2006 stretol s vtedajším ministrom hospodárstva Jirkom Malchárkom. V
konšpiračnom byte Penty na Vazovovej ulici v Bratislave mali hovoriť aj o založení firmy, cez ktorú budú prať Malchárkové provízie z privatizácie štátnych podnikov. V uvoľnenej atmosfére sa údajne bavili aj o obchodnom pozadí strany Smer. Haščák vymenúváva 5 akcionárov Smeru. Sú to Juraj Široký, Vladimír Pór, Martin Glváč, Fedor Flašík, Jozef Brhel i Ivan Kino. Okrem Glváča a Brhela, Haščák ho ako jediného osobne nepozná, sú to všetko neschopní ľudia. O 2 mesiace neskôr sa Haščák v byte stretol podľa spisu Gorila s Robertom Ficom. Politik Smeru bol vtedy v opozícii, takže si zrejme povedal, že výmena informácií s vplyvným finančníkom, ktorý sa vyzná v politike aj v biznise, nemusí byť na škodu. Haščák mu vysvetlil, prečo nemá o niektorých sponzoroch najlepšiu mienku. Haščák sa pýta, ako to vypadá so Širokým a s Vladimírom Pórom. Fico odpovedá, že so Širokým sa dá, ale s Pórom je to horšie. Haščák rozpráva Ficovi, že oni, Široký, Pór, Kino, nie sú zvyknutí na konkurenciu a súťaž na trhu a ich obchodovanie je postavené len na lobingu. Teda žijú len z lobingu. Haščák hovorí, že väčšina Širokého podnikov ide od 10 k 5. Chemolak, plastika a ďalej. Široký nemá zvládnuté moderné metódy riadenia. Všetko má postavené na starých kamarátoch. Haščákov zoznam investorov sa takmer zhodoval s menami, ktoré vyslovil poslanec HZDS Jaduš. Haščák len vymenil Gabriela za Glváča a Jaduš vynechal Širokého. Rozdiel bol aj v tom, že kým Jaduš rozkryl Smer verejne, Haščák hovorí s Malchárkom Ficom dôverne. Podľa spisu Gorila však ich konverzáciu zaznamenala Siska, ktorá spomínaný byt niekoľko mesiacov odpočúvala. Z prepisov od posluchov vznikol analytický materiál, ktorý niekto pred Vianocami 2011 zavesil na internet. Kauzu Gorila, ktorá je hlavne o podozreniach z korupcie pri privatizácii za druhej Dzurindovej vlády, stále vyšetruje polícia. K žiadnemu výsledku zatiaľ nedospela. Preruším citáciu textu. A ani nedospeje. Kdeže by, pretože práve režiséri by dostali po prstoch. Ťažko povedať teda, pokračujeme v texte, či mal pravdu Haščák alebo Jaduš. Sponzorskú zmluvu, ktorú mal podpísať Fico s akcionármi Smeru, dodnes nikto nezverejnil. No, väčšina zdrojov sa zhoduje, že Smer uviedli do života 5 oligarchovia. Zopakujme, Juraj Široký, Vladimír Pór, Ivan Kino, Ján Gabriel a Jozef Brhel. Haščák sa nemýlil, keď Ficovi podľa spisu Gorila povedal, že prví treja nevedia normálne podnikať a žijú len z lobingu. Široký Porkyňo sa vždy obklopkovali manažermi z 90. rokov, ktorí nemali úspešné skúsenosti s riadením podnikov v konkurencii. Príkladom sú Jan Kato vo Váhostave či Ľubomír Jahnátek v plastike, napísal komentátor Konštantín Čikovský. Z rovnakej sorty bol aj Gabriel Brhel, ale to je trochu iný prípad. Haščákovú tézu o neschopných manažéroch preveril čas. Najviac sa im darilo vtedy, keď boli vo funkciách ľudia, ktorí sú im zaviazaní. Keď Smer v roku 2006 prvý raz vyhral voľby pre mecenášov Ficovej strany, nastali zlaté časy. Ich firmy vyhrávali lukratívne tendre ako na bežiacom páse, lebo o nich rozhodovali spriaznení politici. Nuž, a takto to funguje na Slovensku. Ľudia ako Široký teda nevedia robiť biznis bez konexií, pretože neboli pripravení na slobodnú aférovú súťaž. Široký bol podobne ako Fico aktívnym zväzákom. V SZM bol ideovo politickým vedúcim skupiny. Keď mal 25 rokov, podal si žiadosť o prácu v ŠTB, kde pracoval jeho otec aj strýko. Tajní mu vyhoveli, v priebehu kariéry prešiel viacerými funkciami v rozviedke. V roku 1985 až 1990 bol Široký dokonca zástupcom rezidenta na Československej ambasáde vo Washingtone. V tom čase napísal aj správu o kontaktoch svojej matky Gabriely s jej strýkom Albertom Ferdinandom, ktorý žil v USA. Po revolúcii začal podnikať, no nie vždy je to sláva. Stačí sa pozrieť, v akom stave sa dnes nachádzajú Širokého vlajkové lode, teda Váhostová plastika. Pohor bol kedysi čašníkom v Trnave. V 90. rokoch sa začal angažovať v HZDS, kde sa stal krajským predsedom. Mečiarova priazeň mu otvorila k dvere k prvým veľkým peniazom. Najskôr výhodne sprivatizoval naftu Kbely, vďaka politickým kontaktom získal aj ďalšie podniky ako Žosku Trnava. Podnikateľ Pór po sebe zanechal množstvo skrachovaných firiem. Z podnikov, čo prežili, sa najviac darí tým, ktoré sú do značnej miery závislé od štátu. Pór má zdravý sedliacký rozum, ale všetky veci poníma vzťahovo a ťažko sa s ním obchoduje, povedal o ňom podľa spisu Gorila finančník Haščák. S Mečiarom sa Pór rozišiel, s Ficom mu to zatiaľ klape. Gabriel a Kino sa presadili ako politickí nominanti v štátom kontrolovaných bankách. Gabriel stal za Mečiara na čele Všeobecnej úverovej banky. Kino bol prezidentom Slovenskej sporiteľne. Ako manažeri sa však veľmi neosvedčili, keďže tieto banky poskytovali úvery aj podľa politického kľúča. Mnohé z nich sa stali nedobytné, pretože dlžníci ich nedokázali splácať. Situáciu vyriešila až prvá Dzurindova vláda, ktorá najskôr choré v úvodzovkách banky ozdravila a následne ich sprivatizovala.
len pripomeniem na okraj, z našich peňazí. Po odchode z bankového sektora sa Gabriel a Kino stali poslancami za HZDS. V roku 2030 však od Mečiara odtrhli a spolu s Vojtechom Tkáčom založili neperspektívnu ľudovú úniu. Keď zacítili príležitosť, podobne ako Pór, presunuli sa k Ficovi. Aj Brhel sa vyšvihol vďaka HZDS. Za Mečiara bol druhým mužom dôležitého rezortu, pod ktorý spadali zlaté vajcia slovenskej ekonomiky ako SPP napríklad. Po roku 1998, keď vládu zostavila pravica, na ministerstve hospodárstva skončil a stal sa poslancom parlamentu. Brhel sa takisto na Mečiara vykašľal a pridal sa k Tkáčovi. Teraz je v biznise úspešný vďaka politickému krytiu Roberta Fica, no vždy bol minimálne jeden krok pred oligarchami ako Široký či Pór. Na rozdiel od nich totiž oveľa skôr pochopil, že budúcnosť je v IT technológiách. Brhel sa snaží expandovať aj do západnej Európy. Investoval napríklad do veterných elektrární vo Fínsku. Marek Vagovič hovorí, keď som sa Flašíka v októbri 2005 pýtal, či ho nevyrušuje množstvo prepojení medzi politikmi Smeru a podnikateľmi, ktorí vzýšli z HZDS, len sucho skonštatoval. Každý máme nejakú minulosť. Myslím, že je to len zhoda okolností. Dokonca ma presviečal, že ani on nemá v strane žiadny vplyv. Smer predsa riadia podpredsedovia a stranickí funkcionári, tvrdil Flašík, no v jeho hlase som postrehol iróniu. Bez mihnutia brvou odmietol aj podozrenie, že stranu financujú bohatí mecenáši. Smer má vlastné zdroje, ktoré získal za voľby. Keď som Flašíkovi pripomenul, že len kampaň v roku 2002 stála vyše 200 miliónov, odmietol to slovami, toľko to určite nebolo. V apríli 2006 však znovu udrel Mečiar, keď povedal, že politiku Smeru budú po voľbách ovplyvňovať miliardári z ekonomického pozadia strany. Jedna vec je, čo politik hovorí, a druhá, čo mu miliardári dovolia. A v Smere je to tak rozohrané, že je mi až ľúto, že toľko ľudí na to naletí. Podľa Mečiara majú niekedy ekonomické skupiny taký vplyv na politiku, že určujú, čo môžu politici robiť. Ja som sa toho našťastie zbavil, ale povedzme, v Smere sú mimoriadne intenzívni. Mečiar sa nikoho nezbavil. Oligarchovia od neho ušli sami, keď politicky vyhorel. Podstata však sedí. Obchodníci z biznis pozadia Smeru mali výrazný vplyv už na podobu stranickej kandidátky v roku 2006 s Flašíkom v prvej línii. Takto to teda na Slovensku funguje. Nie my, voliči, rozhodujeme, čo sa bude diať s touto krajinou, so Slovenskou republikou. Ale rozhodujú tí, ktorí sú v pozadí, ktorí financujú Smer, ktorí financujú aj ostatné strany. Pamätáme si, a dobre si ešte pamätáme na hlas podobný Ficovi však. A nech mi nikto nehovorí, že to sú dobrodinci, ktorí do politiky len dávajú peniaze, aby táto krajina napredovala. Nie. O tom si môžeme čo si povedať už o malú chvíľu. Už o malú chvíľu, kedy sa dostaneme k pánovi Martvoňovi. Teda človekovi, ktorý bol v Smere, po 17 rokoch odišiel, a teraz začal rozprávať. Rozprávať zaujímavé veci, ktoré tak trošku potvrdzujú aj to, čo bolo teraz povedané. Skúsime si zahrať troška a dáme priestor opäť zahraničným agentom a potom sa môžeme teda pozrieť na pána Antona Martvoňa. Pekné dobré ráno z dopoludnia na Infovojne. Ten predchádzajúci vstup sme vlastne končili citát z knihy Mareka Vagoviča Vlastnou hlavou, ako Fico predal krajinu oligarchom. K citáciám z tejto knihy sa ešte v dnešnom vysielaní dostaneme, avšak najskôr sa pozrieme na iného pána. Možno si poviete teda, že na margo toho Mareka Vagoviča, no, že novinár je tam toho, ty už toho popísali, až do chvíle, keď nespokojný člen Smeru začne prskať a robiť tlačovky. Áno, Anton Martvoň. Anton Martvoň v piatok po 17 rokoch ukončil svoje členstvo v strane Smer SD, oznámil to na tlačovej konferencii v Bratislave. K rozhodnutiu ho priviedlo najmä to, že vládna strana prestala robiť sociálno-demokratickú politiku. Narastá v nej vplyv oligarchov a nie je v nej možná kritická vnútrostranická diskusia. Na tlačovej konferencii najprv nechcel konkretizovať mená oligarchov v pozadí strany Smer, potom však predsa len prezradil aj o čosi viac. Možno si poviete, že nespokojný, neocenený, dnes už bývalý člen Smeru a poslanec Národnej rady z akejsi pomsty pozadie strany Smer, sociálna demokracia odhaľuje. Je v prvom rade čudné, že tak robí až teraz, keď stráca výhody popredného člena a otvorene Smer už dávno so sociálnou politikou nič nemá.
mám, povedzme si pravdu, nikdy ani nič nemal. Ale vzhľadom k tomu, čo už som hovoril, teda že slovenská politická scéna je ako divadlo, v ktorom sme my voliči diváci a politici herci a tí, čo majú moc a peniaze, sú režisérmi, mnohé veci sú jasnejšie. A aj to, že nerozhodujú voliči a ani nikdy nerozhodovali. Rozhodujú oligarchovia. A keby sa predsa len na niečo prišlo, sú tu opäť politici, ktorí to upracujú pod koberec. Skutok sa nestal, nechajme to na orgány činné v trestnom konaní, stali sa procesné chyby, vyšetrovanie stále prebieha a tak ďalej a tak ďalej. Gorila, nástenkové tendre, kauza Váhostav, kauza energie, príkladov sa núka mnoho. Ale už dajme slovo Antonovi Martvoňovi. Tej klasickej sociálnej politiky, o ktorej sa hlásalo. Samozrejme, nebudem popierať, že vláda a strana Smer prijala v minulosti viaceré potrebné zákony, ale na druhej strane to, čo sa deje v podstate po posledných parlamentných voľbách, podľa môjho názoru už má dosť ďaleko od sociálnej demokracie. Tak ako som hovoril, je jasne vidieť a narastať vplyv oligarchov v strane Smer, ktorí jednoducho majú svojich ľudí na viacerých dôležitých pozíciách, ktoré nebudem konkretizovať, ale dovolím si povedať to, že bežný človek nemá šancu sa stretnúť s oligarchom alebo vôbec zistiť, či nejaký oligarcha existuje pozadí strany, ale ako poslanci Národnej rady z času na čas sa vám to pritrafi nechtiac, keď napríklad v trakte čelných predstaviteľov Národnej rady stretnete práve takýchto ľudí, ktorí odtiaľ odchádzajú alebo tam mali spoločný obed za ten čas, kým povedzme občania sledovali, čo sa deje v prípade kritiky niektorých firiem, napríklad, ktoré v podstate v pozadí ktorých boli oligarchovia. A v podstate dovolím si povedať, že je to môj osobný názor, že viaceré zmeny v parlamente neboli alebo sa nemohli vykonať práve aj kvôli tomu, že zasiahli do toho oligarchovia. Pán poslanec, až po týchto voľbách ste si niečo všimli, hej? To si myslíte, že sme už takí naivní? No tak, to nemôžete myslieť vážne. Veď kauza Váhostav tu bola dávno predtým, ako vznikla táto vláda. Váhostav oddlžil. Táto vláda, samozrejme, ktorá je tu teraz. Váhostav oddlžil štát, obyčajní živnostníci utrali hubu a Váhostav veselo získava štátne zákazky ďalej. Tomu, ako máme uveriť, že ste si to všimli až teraz, alebo ste to predtým tolerovali a teraz ste ako morálne pohoršení? Ach jaj. A dokonca prichádza aj na moje slova, že politici ani netušia, ako žijú obyčajní ľudia. Ďalej, čo by som chcel spomenúť, v podstate je, že nastalo asi obdobie, kedy v strane Smer mnohí čelní predstavitelia nechcú vidieť to, čo sa v realite deje, že treba niektoré veci riešiť aj z terénu. Tak, tak. A zo slov Antona Martvoňa sa potvrdzuje ďalšie moje tvrdenie, že žijú vo svojej bubline dokonalosti, samoľúbosti a sebaobdivovania, že politici uverili vo svoju dokonalosť, vo svoju nenahraditeľnosť a nadradenosť. Teda v tomto prípade minimálne v Smere, ale vedel by som ešte menovať. Hojojoj. Začal sa vytvárať určitý kult osobnosti, tak ako sme ho poznali pri Vladimirovi Mečiarovi alebo Klementovi Gottwaldovi. A v podstate okolo predsedu strany sa vytvoril úzka skupina ľudí, ktorá samozrejme iné názory nedovolí, aby sa k nemu dostali. A v podstate táto úzka skupina ľudí dosť samozrejme z pozadia aj ovplyvňuje, dokonca tak, že mnohokrát poslanci Národnej rady Slovenskej republiky nemôžu niektoré rozhodnutia tejto úzkej skupiny ľudí nejako ovplyvniť. Tak, tak, ako sme mali možnosť počuť z textu Mareka Vagoviča, nevyšlo to s Mečiarom, tak sa šupli všetci k Smeru. A tu veselo bačujú. Vládne tu teda úzka skupinka okolo Roberta Fica. Ešte stále máte pocit, že žijete v demokracii a že svojim hlasom môžete niečo zmeniť? Ťažko. Ťažko sa umýva strecha na aute. Rozhodujú iní, nie my. Tí, čo majú peniaze. Mnohokrát pochybne nadobudnuté. A že prečo si to myslím? Pretože tu bol kopec možností schváliť zákon o preukazovaní nadobudnutého majetku. A výsledok? Dobre poznáte sami. A oni si medlia ruky, vytešujú sa z občanov tohto štátu, že im stačí aj 300 eur a nebúria sa. A hrajú s nami tú absurdnú hru. Hru na štát a na demokraciu. A pritom je to fraška. Ľúbivé heslá pred voľbami a po voľbách tvrdá realita. Ďalšia vec, čo by som chcel spomenúť v podstate, je tak trošku narastanie, pospravím sa za výraz,
farizejstva strany Smer vo vzťahu k verejnosti. Typickým príkladom tohto farizejstva je to, že v podstate strana Smer dala vycapiť po celom Slovensku billboardy, že držíme nízke ceny, alebo držíme stabilné ceny energii, držíme slovo, a o pár týždňov neskôr pán Hulienčík a Urso cez nové výmery zdvihli tak ceny, že prekvapili tým nielen bežných ľudí, podnikateľov a obcí, ale dokonca aj samotných starostov Smeru a množstvo členov a voličov Smeru. Zdôvodňovalo sa to nezávislosťou pána Hulienčíka, ale každý poslanec Smere, myslím si, dobre vie, že ako fungoval nezávisle pán Hulienčík. Ja osobne viackrát som ho stretol na viacerých akciách. Mať heslo, že držíme slovo, že držíme stabilné ceny energií, keby nebolo, že zasiahne a zbúri sa koaličný partner, tak myslím si, že doteraz by viacero bežných občanov a ľudí, ale aj členov strany, bolo tými faktúrami za elektrinu, plyn, nemilo prekvapený. Ale farizejstvo v Smere, že aké novinky, veci, o ktorých vieme, alebo minimálne tušíme. Tieto slová to len potvrdzujú. Pánovi Martvoňovi som mailom ponúkol priestor v dopoludni na Infovojne, pretože mi napadla celá kopa ďalších otázok. Zatiaľ je to bez odpovede. No ale späť k tlačovke, pohľad dovnútra strany od čerstvo bývalého člena. No a samozrejme, zostaneme ešte pri tom farizejstve, veď ako inak. Elektrinu, plyn, nemilo prekvapený. Ďalší príklad, čo by som chcel spomenúť, toho narastajúceho farizejstva, je to, že v podstate vo vnútri strany v podstate nejaké obdobie funguje taká ucelená komunita, proti ktorej osobne nič nemám, plne ju rešpektujem. A je to tzv. LGBT komunita, ktorá paradoxne sa snaží vystupovať ako konzervatívni politici, ale paradoxne pre LGBT komunitu neurobia nič, ani drobné zmeny, na ktoré ich vyzvali viackrát, či už naši europoslanci, alebo aj boli pokusy zo strany bežných členov, aby sa niečo zmenilo. LGBT agenda nie je agendou Smeru a nikto by to ani nedovolil. Smer by stratil veľa. Na druhej strane, za čo by oni bojovali? Za akú agendu LGBTI, keď žijú v dostatku? Za svojich? Za LGBTI? Že ani za obyčajných ľudí sa ostatní zo Smeru nepostavia. Prečo by práve oni? Pekná cháska, čo? Ale čím ďalej som počúval, tým ďalej som nadobúdal dojem, že to nie je tlačovka nasrdeného odchádzajúceho člena strany, ale predvolebná agitka. Predsa len, pán Martvoň má plány aj do budúcna. Na druhej strane chcem ešte spomenúť, že to farizejstvo vidím napríklad aj v tom, že strana, Smer a aj vláda podporujú vo veľkom dotácie pre zahraničné spoločnosti a zahraničné podniky a rôzne stimuly pre zahraničné podniky, ktoré prichádzajú na Slovensko. A paradoxne minimálum sa podporujú naši domáci výrobcovia. Ale čo je veľmi dôležité, je to, že tieto mnohé zahraničné podniky dostanú dotácie a za tie dotácie, ktoré idú z peňazí daňových poplatníkov, paradoxne nezamestnajú našich občanov, ale zamestnajú rôznych Srbov, Ukrajincov, Kosovcov, Albáncov, s ktorými potom prichádza do Slovenskej republiky nielen proste mnohokrát ich aj mafia, ale pribúdajú aj rôzne útoky na našich občanov či krádeže, ktoré sa začali objavovať v oblasti týchto podnikov alebo v obciach, kde sú Srbi alebo príslušníci Balkánu, teda občania Balkánu, ubytovaní. Objavil pán Martvoň teplú vodu. Bre, ráno želám. Ako ste sa, pán Martvoň, vyspali? Sničky boli ružové, vankúšik netlačil. To ste ako doteraz ani netušili. Prichádzate s vecami, o ktorých sa už dávno hovorí. Lenže politici nevidia, nepočujú, len hovoria aj hlúposti, len aby boli na obraze. A samozrejme, keď sa nebudú tí, ktorí sú pri hrantoch, veď by o tie hranty prišli. Aj keď dobre vedia, že tu sa pre ľudí absolútne nič nerobí. Nič nerobí. Všetci v Smere a v parlamente vedia, čo sa deje za špinavosti, ale čušia, alebo majú výhody. Alebo by stratili ústretovo svojich donorov a samozrejme ich peniažky. Jediná modla, ktorú majú a na ktorú počúvajú. Jediná. V podstate je veľmi známy výrok môjho bývalého predsedu, že ľudia odchádzajú a ľudia prichádzajú, taký je politický život. Tento výrok použil dokonca aj pri mojej osobe, keď oznamoval v podstate, poviem to takto, kandidátku. Ale paradox je taký, ako keby tento jeho výrok pri viacerých čelných politikov strany Smer neplatil. Dokonca ako keby mali imunitu pred kauzami, ktoré robia, či už sa to týka
kauz ako Bašternák, alebo CT-čka pána Blanára, alebo škandály ohľadom ministerstva zahraničných vecí, ohľadom financovania predsedníctva Slovenskej republiky v Európskej únie, nebola vyvodená žiadna zodpovednosť, pričom pri iných členoch strany stačilo drobné podozrenie, drobný článok o tom, že niekto, povedzme, nemá niekde zaplatené, ja neviem, odvody, alebo že urobil nejaký prešľap a už bola vyvodzovaná politická zodpovednosť. Anton Martvon vystúpil zo strany, spravil tlačovku a vlastne potvrdil, čo už dávno vieme, alebo aspoň tušíme. Čo bude nasledovať? Nič. Si poštekali, a karavána pôjde ďalej. Ale dokedy? Dokedy? Ešte stále si myslíte, že žijeme v demokracii a že svojimi hlasmi môžeme niečo ovplyvniť, že môžeme dostať do politiky práve tých ľudí, ktorí pre nás skutočne budú pracovať? Stále si to myslíte? Nie, rozhodujú tí, ktorí stoja za stranami, za našimi hercami, teda ich režiséri, teda tí, ktorí majú peniaze. A ako sa robia také kandidátky a ako sa dosadzujú jednotliví pešiaci, aby ovplyvňovali v prospech oligarchov, v prospech ľudí, ktorí sú za týmito stranami, ktorí ich financujú, ako si dosadzujú do ľudí do rôznych dozorných rád, alebo priamo do parlamentu, priamo do strany, a že kandidátky mnohokrát sú do 25. miesta, teda v tej sfére zvoliteľnosti, vyhradené sponzorom Smeru, respektíve ľudí, ktorých sponzor Smeru alebo sponzor strany, aby sme nehovorili len o Smere, lebo takto to funguje aj inde, tak sú vyhradené tieto miesta práve pre ľudí, ktorých nanominujú tí, ktorí financujú stranu. Ako to môže byť? Veď nám politici vysvetľujú, že vlastne ale strana žije len z peňazí, z príspevkov svojich stranických kolegov, a potom aj za voľby dostanú voľačo, nedostávajú peniažky od zlých oligarchov. Spomeňme si na ten hlas podobný Ficovi, kde hovorí o tom, ako vlastnou hlavou zohnal milióny na fungovanie strany a že sú peniažky aj na oficiálnom účte, ale že treba aj taký čierny účet. Toto je v poriadku? Kde sú prokurátori, ktorí by mali zasahovať? Nič, tí sú pod pánom Kaliňákom, tam je to zabetonované. Takže my, obyčajní ľudia, zase len utrieme hubu a zase budeme dúfať, že v tých voľbách niečo dosiahneme. Možno už teraz, keď v Smeru idú percentá do lesy, vyhliadajú niekoho nového, do ktorého natlačia peniažky a zase budú tlačiť tú svoju agendu. A zase tu bude to, čo potrebujú tí, ktorí majú peniaze. Teda podľa ich sa bude konať. To, čo potrebujú oni, oligarchovia, budú ovplyvňovať, robiť si zákony podľa seba, tendre vyhrávať podľa seba a smerovanie politiky budú udávať podľa seba. Takže nie my, milí spoluobčania, nie my máme tú silu niečo meniť. Nikdy sme ju ani nemali, len sa podielame na tej hre zvaná demokracia. Takto to na Slovensku je, žiaľ. Uvidíme dokedy. Trošku si môžeme, ešte zostaneme v takej rokovej nálade, pozrieme sa na aktuálne agentúrky a o malú chvíľu si teda môžeme povedať, ako to je s tými nomináciami do politiky ľudí, ktorí sú pešiaci oligarchov, a opäť to bude text Mareka Vagoviča. No a ďalšie chuťovky zo slovenskej politickej gastronómie. Pekné dobré ráno vám želá Adrian. Ak niečo k tomu samozrejme máte, ráno@infovojna.sk. Pekné dobré ránko, ideme na agentúrky, ale Judita mi poslala vtip, ale prečo ho nepovedať? Teraz prišiel, skôr ako sa k tým agentúrkám dostaneme, že bavia sa prostitútka s politikom. Politik hovorí, už 20 rokov som v politike a ešte som nezobral úplatok. A prostitútka sa zasmeje, hovorí, už 20 rokov som prostitútka a ešte stále som panna. Nuž, poďme rýchlo na tie agentúrky. Na Slovensku je to tak, oligarchov si treba chrániť, teda tých, ktorí veľa vedia a hlavne majú veľa peňazí. Zastavenie vyšetrovania Mariana Kočnera dozoroval úrad špeciálnej prokuratúry, rovnako ako v prípade Ladislava Bašternáka. Hovorkyňa povedala, že pripravuje stanovisko. Nuž, z tohto sa len tak toto nejako obhájiť, na to treba fakt sedieť pri počítači veľmi, veľmi dlho. Medzi Ukrajinou a krajinami šengenského priestoru začal platiť bezvízový styk do Poľska, Maďarska, Česka, Talianska, Nemecka či na Slovensko už
vycestovali stovky Ukrajincov, informuje denník Ukrajinská pravda. Dohľadajte si video, je to na Facebooku, na YouTube, nájdete si to, ako sa demokratický prezident Kiska objíma s demokratickým prezidentom Porošenkom a aké bočteky si dávajú, skoro ako Brežnev s Husákom onehda. To je snáď sen. Anton Martvon, ktorý v piatok odišiel zo Smeru, spája ľudí v strane s menami oligarchov. Vedenie Smeru to určite poprie. No skúste sa priamo opýtať Lašákovej a Pellegriniho, či osobne nepoznajú Výboha alebo Kiňu. Pašku sa opýtajte, či nepozná sa so Širokým, alebo Blanára Maďariša, či sa osobne nepozná s Filom a uvidíte ich reakcie. No nič, aké dajú kamene ksichty a s tými svojimi politickými rečičkami to obkecajú, alebo vôbec nebudú na tú otázku odpovedať. Britská premiérka Mayová napriek výzvam na rezignáciu odstúpiť nemieni a má v pláne odísť až po vypršaní svojho mandátu, vyhlásila. V útorok vycestuje do Francúzska na stretnutie s prezidentom Macronom a on a jeho strana podľa očakávania vyhrala predčasné voľby s asi 30%, neboli normálne voľby, ale asi s 30% sa stala jasným víťazom prvého kola volieb, no a jeho hnutie by po druhom kole volieb malo mať v parlamente drvivú väčšinu 415 až 445 kresiel, pričom národné zhromaždenie má 577 mandátov, na väčšinu je potrebných 289. Zopakujeme veľmi dobrú správu. Slovenskí hokejbalisti sa stali majstrami sveta, keď vo finále šampionátu porazili Kanadu 6-4. Slovensko prehrávalo už 3-4, v závere však strelilo 2 góly a skompletizovalo tak zlatý hetrik. Chlapci, gratulujeme. Aké bude počasie dnes? Polooblačno až oblačno, miestami menej oblačnosti, ojedinele prehánky alebo búrky, ktoré môžu byť aj intenzívne a s krúpami. Teplota denná 28 až 33 na Kysuciach, Orave, Liptove a Spiši, teda na severe, v skratke 26 stupňov by mohlo byť. No a fúkať bude spočiatku slabý, postupne prevažne juhozápadný vietor 5 až 25 km za hodinu, v nárazoch až 45. Samozrejme, pri búrkach môže zosilnieť. V tejto hodinke sa teda ešte pozrieme na úryvok z knihy Mareka Vagoviča, kde konkrétne menuje, na aké posty si vlastne oligarchovia dosadzujú svojich ľudí. Určite sa v nasledujúcich až dokonca aj sa dostaneme k mailom, ktoré prišli totižto reakcie na vysielanie, tak prečo si ich nepovedať, a prišlo aj na vaše tipy, tak sa k ním určite dostaneme, či už v tejto hodinke alebo v tej ďalšej, to je jedno, ale hlavne sa k ním dostaneme. No a ďalšie tipy, ktoré ste poposielali priamo do vysielania, odznejú aj v tejto hodine, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Aj naďalej ich môžete posielať na ráno@infovojna.sk. No a v rokovej tónine ostaneme, ale už nebudeme dávať priestor anglicko hovoriacim kapelám. Teraz sa presunieme, i keď to bude na západ od nás, ale presunieme sa do Čiech, na Moravu, na Sliezsko a pustíme si kapely, ktoré boli hviezdami a niektoré ešte stále sú na českej rokovej scéne. Citron, Kern a Kabát a taká fakt roková pecka hneď na úvod. Citron a rock. Pekné dobré ráno vám želá Adrian. Cestu znám a neminím smier. Keby sa tohto držali naši slovenskí politici. Žiaľ, sami sme svedkami toho, čo sa deje, keď vám nasľubujú hory, doly, hovoria niečo o sociálnej politike a potom sa dočítate, že vám napríklad dôchodky alebo niečo iné zdvihnú len o pár drobných. A toto je sociálna politika na Slovensku. Stále hovorím, že politikov treba kontrolovať, nie im veriť a nie im dôverovať. Možno si poviete, že jaj, ale koho voliť? To už je na nás, na každom z nás. A treba ich zvoliť, píše aj Judith, kde máme maily? Tu máme maily, že údajne. Ahoj, keby toto niekto hlásal ako svoj program, asi by za záhadných okolností zomrel. Áno, žijeme v demokracii. Problém nie je volebným právom. Otáčajú sa mi panenky, keď počujem všetkých demokratov na Slovensku, že niektorým ľuďom by ma zaujímalo, ktorým by bolo dobré zobrať volebné právo. Problém nie je s volebným právom, ale s tým, že mnohí ho nevyužívajú. Ja by som vo volebnom systéme zmenila jednu vec. Ak chceš, aby politici fungovali tak, ako to ľud potrebuje, musí byť kontrolný mechanizmus vo voľbách doplnený o mínusové hlasy. To znamená, že každý občan s volebným právom by deň volieb dostal 3 lístočky. Na jeden by napísal meno, respektíve názov strany, ktorú chce voliť. Na zvyšné dva meno, respektíve názov strany, ktoré by dostali mínusové body. Skúste si domyslieť a spočítať. Som zvedavá, na čo prídete, píše Judith. Zaujímavý tip. V každom prípade, z toho, čo ste doteraz počuli, je jasné, že nie my, voliči, ovplyvňujeme voľby, respektíve dianie. Voľby možno troška, ak si pripustíme, že môžu byť aj
zmanipulované, že my svojimi hlasmi meníme v tejto krajine niečo, meníme k lepšiemu. Nie, kdeže by, tu sú ľudia, ktorí to menia podľa seba. A mnoho tých, ktorí sponzorujú jednotlivé strany, si tým kupujú aj nedotknuteľnosť, čoho sme svedkami, napríklad v kauze Baštrnák, v kauze Kočner. Spomeňte si, ako vykrikovali opozičné strany, že budú za tie konkrétne zrušené, za zrušenie milosti Michala Kováča, ktoré sa dotýkajú aj Kočnera, a potom ako cukli. Ako cukli. Kde je ich morálny nejaký základ? Že vraj to musel byť kompromis. Aký kompromis? Buď to zrušíme celé a nech sa dozvieme, ako to celé vlastne bolo, alebo sa na to vykašlíme. A ďalšia vec je, že rušiť amnestie, rušiť, vlastne podkopávať právny štát, to o ničom značí. Koniec koncov aj Fico vykrikoval ešte mesiac predtým, ako došlo v parlamente k tomu hlasovaniu, že amnestie môže rušiť len právny idiot. Chce tým pán Fico povedať, že napokon sa z neho stal právny idiot. Ťažko povedať. Poďme teda k knihe Vlastnou hlavou, ako predal Fico krajinu oligarchom, od Mareka Vagoviča z Aktuality.sk, kde teda hovorí o tom, ako sa rozdeľujú miesta na kandidátkach. Väčšina kandidátov z prvej 25-ky je nejakým spôsobom prepojená s investormi. Buď spolu podnikali, alebo sú veľmi dobrí kamaráti, povedal mi po zverejnení kandidátky jeden z poslancov Smeru. Krajské nominácie sú len formalita. Tí ľudia sú v skutočnosti nominantmi jednotlivých záujmových skupín. V podobnom duchu sa podľa spisu Gorila vyjadril aj Jaroslav Haščák z finančnej skupiny Penta. Haščák uvádza, že piati akcionári Smeru to majú dobre ošetrené. Robert Fico tvrdil, že konečná podoba kandidátky je výlučne stranická vec. Pri pohľade na jednotlivé mená však bolo zrejme, že spokojní mohli byť aj oligarchovia. Kaliňák bol dvojka, Paška trojka, Šulaj peťka, Vážny šestka, Glováč osmička a Varga devätnástka. Na deviatom mieste sa ocitla Renata Majkovičová, ktorá bola vnímaná ako človek Vladimíra Póra. Trinástkou bol Peter Žiga, ktorého médiá spájajú s Jurajom Širokým. Teraz sa zastavím a opýtam sa. Už začínate tušiť, prečo sa Gorila nevyšetruje a prečo to celé stojí? Lebo celé toto svinstvo by vyšlo na povrch. Preto. Do prvej 25-ky sa dostali aj dvaja politici Smeru, ktorí mali väzby na podnikateľa Andreja Babiša. 15-kou bol Pavol Pavlis, ktorý s ním podnikal a neskôr mu ako minister hospodárstva pomohol pri získaní investičných stimulov za takmer 60 miliónov eur. 22-kou bol Maroš Kondrot, ktorý sa poznal s Babišom z Petrimexu. Poslanec Kondrot mu vyšiel v ústretí zmenou zákona, ktorá uľahčila Babišovej firme, teda Duslu Šaľa, prístup k spomínanej investičnej pomoci. Kondrot robil aj pre Jozefa Brhela, s ktorými sú spolužiaci z gymnázia. Keď bol Brhel za Mečiara štátnym tajomníkom na ministerstve hospodárstva, Kondrot mu robil poradcu. Dnes sedí Kondrotov asistent v dozornej rade firmy, ktorá je spájaná s Brhelom. Vysoké pozície na kandidátke Smeru získali aj ľudia, ktorí boli za Mečiara manažermi veľkých štátnych podnikov. 14-kou bol Igor Federič, bývalý riaditeľ divízie investičných činností v SPP. 20. miesto obsadil Jozef Burian, ktorý bol riaditeľom pre financovanie a daňové systémy vo VŽ-ke. Keď som sa Buriana pýtal, ako vníma obdobie, keď tento podnik pod vedením Alexandra Rezeša takmer skrachoval, reagoval podráždene. Mám pocit, že začínate konštruovať niečo, čo ma vôbec nezaujíma. Burian sedel aj v predstavenstve Mečiarovskej národnej obrody. Nebol som ani v jednom zasadnutí. Zrejme ma tam dali z titulu mojej funkcie vo VŽ, reagoval. Poslancom Smeru sa stal aj Tibor Lebocký, ktorý mal spoločnú minulosť s Miroslavom Abelovským, bývalým advokátom Vladimíra Mečiara, neskôr poslancom za HZDS. Abelovského kancelária zastupovala školský lesný podnik vo Zvolene, ktorého riaditeľom bol Lebocký. Abelovský poskytoval právne služby aj spoločnosti Uniforst, ktorej zakladateľom bol takisto Lebocký. Neskôr sa Lebocký stal aj obchodným riaditeľom firmy. Do zostavovania kandidátky Smeru zasiahol aj Fedor Flašík, ktorému dalo vedenie strany druhú šancu. Asi rok po voľbách 2002 sa Robert Fico spýtal, či ho nezavoláme späť. Súhlasili sme pod podmienkou, že financovanie strany bude transparentné, hovorí politik Smeru, ktorý chcel zostať v anonymite. Amnestovaný Flašík však znovu prestrelil. Fedor vyberal peniaze v mene strany, povedal Robert Fico v marci 2006 podľa spisu Gorila Jaroslavovi Haščákovi z Penty. Flašík sa navyše raz preriekol, že po voľbách sa Beňová a jeho ľudia odtrhnú z poslaneckého klubu Smeru a urobia vládu s Dzurindom. Už im dokonca sľuboval budúce ministerské posty.
tvrdí zdroj z prostredia strany. Flašik to síce označil za nezmysel, ale napätie v Smere popisuje aj spis Gorila. Attar hovorí, že v Smere sa začína šúškať, že po voľbách v roku 2006 vznikne poslanecký klub Smeru, okamžite sa z neho vyčlenia niektorí poslanci ako nezávislí. František Attar bol osobným tajomníkom Roberta Fica a jeden zo zakladateľov Smeru. Vyššie uvedený citát pochádza z jeho rozhovoru s Haščákom, ktorý sa mal uskutočniť mesiac pred voľbami 2006. Večer pred rokovaním predsedníctva Smeru, ktoré malo schváliť definitívnu podobu stranickej kandidátky, sa Fico stretol s ľuďmi, ktorým dôveroval. Boli tam Federič, Magala, Číš, Madej a Zala. V priebehu pár hodín prekopali kandidátku a vyhodili z nej Flašíkových ľudí, hovorí spoľahlivý zdroj z prostredia Smeru. Podľa spisu Gorila sa o odstavenie Flašíkovcov významne pričinil aj podpredseda strany Marek Maďarič. Na druhý deň predložil Fico novú podobu kandidátky pre voľby 2006 tým, že ak ju predsedníctvo neschváli, nebude volebným lídrom Smeru. Uviedol aj tri aktuálne prípady, keď si mal Flašík nechať časť peňazí, ktoré chceli sponzori vložiť do strany, povedal mi jeden z poslancov Smeru. Presný počet Flašíkových ľudí, ktorí boli odsunutí z kandidátky, sa mierne líši. Podľa niektorých zdrojov bolo 12, podľa iných 13. Kľúčové však je, že do volebného zápasu v roku 2006 napokon nešli viacerí ľudia, ktorí mali k Flašíkovi naozaj blízko. V prvom rade jeho partnerka, neskôr manželka Monika Beňová, ktorá bola pôvodne dvojkou na kandidátke strany. Tu sa zastavím a len pripomeniem to, čo už bolo povedané Antonom Martvoňom. On si všimol, že vplyv oligarchov sa prejavuje až po posledných voľbách, teda v roku 2016. Ale ako máme možnosť vidieť z knihy Mareka Vagoviča, bolo to už oveľa skôr. Pokračujme. Z kandidátky vypadol aj Richard Demovič. Som zakladajúci člen Smeru, mám legitimáciu s číslom 17, rozčuloval sa Demovič. Z Flašíkových ľudí zostali na kandidátke len Martin Glváč a Ján Čech, ktorý však kandidoval až zo 42. miesta. V prípade Glváča sme urobili výnimku, pretože bol krajským šéfom strany. Chceli sme predísť napäťu v rámci miestnych štruktúr, vysvetľuje jeden z politikov Smeru. Napriek tomu vládla na rokovaní predsedníctva dusná atmosféra. Jeho priebeh zaskočil aj Demoviča. Pochopil som, že dôvera medzi Ficom a Flašíkom je narušená. Demovič pripustil, že bol vytlačený z kandidátky pre svoj vzťah s Flašíkom. Poznáme sa ešte z čias, keď sa hral v Pezinku vynikajúci basketbal. Robil som v mužstvu lekára. Flašík bol v klube podpredsedom predstavenca. Ficov postup sa nepáčil ani Robertovi Kaliňákovi. Povedal, že je to puč, hovorí politik Smeru, ktorý sa zúčastnil na rokovaní predsedníctva. Na vnútrostranickej pôde reagovala emotívne aj Beňová, čo je pochopiteľné. Spadnúť z pozície dvojky na úplné dno muselo byť pre ňu ponižujúce. No keďže bolo krátko pred voľbami, na verejnosti hodnotila čistenie kandidátky zdržanlivo. Beňová ma presviedčala, že odstúpila sama a dobrovoľne v prospech regiónov. Niekedy musíte dať svoje osobné záujmy bokom v prospech tímu, bez ohľadu na to, kto všetko do toho týmu patrí, vraví Beňová. V podstate sporu medzi Ficom a Flašíkom sa vyjadrila vyhýbavo. V tejto chvíli nemienim pripúšťať nič iné ako politický rozmer problému. Do volieb ideme ako tým. Ďalší Flašíkov človek, Ján Čech, na otázku, či je pravda, že bol odsunutý na nižšie miesto kandidátky, len nervózne odvrkol. Nechcem sa s vami o tom baviť. Čech bol v dvoch firmách, s Evou Majzlanovou, vtedajšou asistentkou Fedora Flašíka. Majzlanová bola zase v iných firmách s Flašíkom a Glováčom. Z kandidátky vypadol aj jej manžel Otto Majzlan, ktorý bol vtedy v Smere tieňovým ministrom životného prostredia. S Flašíkom sa poznal vyše 10 rokov. Náš vzťah by som charakterizoval ako loajálny, povedal mi Majzlan. S tvrdým postupom predsedu Fica však nemal problém. Moje ambície sú skôr o práci v exekutíve. Členom vlády sa napokon nestal. Flaši komentoval udalosti v Smere veľmi úsečne. O ničom neviem, nič som nepočul a je mi to úplne jedno. To sú stranické veci, ktoré ma vôbec nezaujímajú. Neoslabila sa Beňovej pozícia v strane? Všetko ukáže čas. Ako by charakterizoval svoj vzťah s Ficom? Nijako. Po tejto odpovedi som to vzdal, lebo mi bolo jasné, že z Flašíka už viac nedostanem. Myslím, že to ani nebolo potrebné. Jeho spojenectvo s Ficom bolo v troskách. O narušenej dôvere svedčil aj zdanlivo nepodstatný detail. Pre Flašíka to už nebol Robo, ale pán Fico. Podobnú retoriku začala používať aj Beňová. Áno, vzťahy sú iné. S Ficom sa takmer nerozprávame, povedala. Robert Fico sa navonok tváril, že v Smere sa pri zostavovaní kandidátky nič zvláštne nestalo. Nebudeme živiť klebety, odkázal cez hovorkyňu strany. Dva dni po zverejnení článku, v ktorom som opísal dôvody odstavenia Flašíkových ľudí, sa však Jaroslava Haščáka z Penty podľa spisu Gorila spýtal. Čo hovoríte na čistiace procesy v Smere, ktoré som spustil? Fico chcel zrejme urobiť na vplyvného finančníka dojem, no v tejto kauze sa nesprával celkom autonómne. Ešte predtým, ako dal na predsedníctve hlasovať o zmene kandidátky, všetkých ubezpečil, že to konzultoval
kontaktoval aj s vplyvnými podnikateľmi, povedal mi jeden z vtedajších poslancov Smeru. Toľko citát z knižky Mareka Vagoviča Vlastnou hlavou, ako predal Fico krajinu oligarchom. Tá spleť, že každý s každým, kde, čo, kto sa pozná a všetci dávajú peniažky do Smeru. Bol prítomný aj Fedor Flašík. Mimochodom, všimli ste si, že koľko ľudí z HZDS prešli do Smeru? Vrátane Fedora Flašíka. Všetci sa presunuli tam, kde cítili šancu. Tam dávali peniaze, aby mohli ovplyvňovať to, čo sa na Slovensku deje. To, čo sa na Slovensku deje. Aby z toho mohli ťažiť, aby z toho mali peniaze. Aby z toho mali profit. Im prd záleží na tom a vrátane politikov, čo a či vlastne majú niečo dôchodcovia alebo ľudia, 600 tisíc ľudí, ktorí sú pod hranicou chudoby, či majú vôbec niečo dlho, by to ich absolútne nezaujíma. Absolútne ich to nezaujíma. Ale že vôbec. Na stránke nespokojných voličov som si našiel jedno video. Prečo by sme sa mu nepozerali na prsty? Aký by mal byť prezident? Sa pýta vo videu autor. Mal by vážiť svoje slová. Júl 2007, Fico dáva politický záväzok. To je jasný záväzok programov vyhlásení vlády, ktoré bolo schválené v Národnej rade Slovenskej republiky, že toto nás zavezuje. A my to chceme urýchliť. A zase okolo toho špekulujete. Chceme to urýchliť. Chceme urobiť všetko preto, aby do konca do roku 2010 mohli ľudia plynule prechádzať z Bratislavy do Košíc, aby nastal posun medzi Bratislavou a Zvolenou. Ak aj toto je zločin, tak už ja naozaj neviem, čo máme teda na tých našich konferenciách hovoriť. Ale čo máme urobiť, keď teda urobíme o 5 km menej, tak čo, celá vláda má odstúpiť, alebo čo máme urobiť? Náš, toto je záväzok. Ak toto nenaplníme, tak treba vyvodzovať politickú zodpovednosť. Ale máme záujem, však, ale ja odpovedám, že ak nenaplníme programové vyhlásenie vlády, je potrebné vyvodzovať politickú zodpovednosť. Nuž, a takto to tu chodí. Nasľubujeme hory doli a keď sa nesplní, no tak akože nedalo sa, lebo toto, ale nasľubujeme, koľko sa len vôjde do tých voličov, len aby nám dali ten hlas. To, čo už robíme po voľbách, to je naša vec, do toho sa nestarajte. Je po voľbách, zvyknite si. Aj túto hlášku sme mnohokrát počuli z úst našich politikov. Február 2010 a hľadá sa výhovorka, prečo sa to nestalo. Keby nebola svetová hospodárska kríza, diaľnice podľa potvrdenia koncesionárov, pokiaľ ide o Bratislavu, Košice, s výnimkou tunelov, to sme povedali veľmi jasne, by boli dokončené. Svetová kríza, 18 mesiacov to posunulo ďalej. Apríl 2010 a ďalší zastierací manéver. Hrozba, že urýchlená výstavba diaľnic bude zastavená, je veľmi reálna. My dnes nevieme odhadnúť, čo sa bude diať po nasledujúcich parlamentných voľbách, ale vláda musí prijať určité rozhodnutia, aby uchránila tento stav veľmi dynamické výstavby ciest a predovšetkým diaľnic a rýchlostných komunikácií. Ja teraz nechcem robiť okolo toho nejaké zbytočné politické prednášky, ale my máme historickú skúsenosť s pravicovou vládou. Jednoducho zastavili výstavbu diaľnic. Predseda Fico sa snaží vyvolať umelý konflikt, ktorý neexistuje, pretože nepoznám politickú stranu na Slovensku, ktorá spochybňuje výstavbu diaľnic a ciest. Ak budeme špekulovať, ako dnes špekuluje pravicová opozícia, že všetko zastaviť treba odložiť, tak východné Slovensko a niektoré regióny východného Slovenska nikdy nebudú môcť dosiahnuť taký sociálno-ekonomický rozvoj, ako majú úseky v západnej časti Slovenskej republiky. November 2010. Po voľbách treba nájsť vynika, ako inak. Reálne sme teda, vážený pán minister, stratili 2 roky, pokiaľ ide o začiatok výstavby tých úsekov, ktoré boli pripravené v rámci PPP projektov. Je to vaše rozhodnutie. A preto veľmi citlivo reagujeme na všetky informácie, ktoré naznačujú, že nielenže došlo k zastaveniu výstavby diaľnic, ale že naštartovanie tohto procesu bude podstatne neskôr, ako avizuje súčasná vláda. Zaujímavé odpovede na otázky, ktoré som teraz jasne postavil. Prečo uprednostňujú cudzie firmy pred slovenskými firmami a slovenské firmy musia prepúšťať? Prečo ide stávať diaľnicu, ktorá je drahšia, 54 miliónov eur za kilometr proti 29 miliónov kilometrov za eur? A čo je pravda na tom, že sa majú meniť aj technické parametre na tejto diaľnice? Pokiaľ to pán Kiga neurobí, budeme musieť uvažovať o vyvodení politické zodpovednosti voči nim, pretože sa nie je možné, aby takto niekto ťahal Slovenskú republiku a slovenské firmy za nos. Takže takto je to s politickou zodpovednosťou podľa Fica. Takto.
zvaliť to. Tak nenaplníme programové vyhlásenie vlády, je potrebné vyvodzovať politickú zodpovednosť. Tak. Prezidentské voľby sa uskutočne... Teda, to bola agitka k prezidentským voľbám, samozrejme. Našiel som si toto video na stránke nespokojných voličov. A len dokumentuje to, že Fico, ak niečo slúbi, potom sa to slúbiť nedá, tak sa to snaží zhodiť na niekoho iného. Či už na krízu, alebo na vládu Radičovej. Skrátka, vždy sa nájde niekto, kto je za to vinný. Nasľubovať pred voľbami, to vie každý. Hori, doli, hori, doli. Napríklad tvrdiť o sebe, že sme sociálnou stranou. Našiel som si na webnovinách jeden článok. Životné minimum na dospelú osobu sa od začiatku júla tohto roka zvýši o 0,7%, teda o 1,39 € na 199,48 € pri druhej spoločne posudzovanej osobe pôjde o nárast o 97 centov a na nezaopatrené dieťa, respektíve zaopatrené neplnoleté dieťa, sa suma životného minima zvýši o 64 centov. A toto je, prosím pekne, sociálna politika vlády Roberta Fica. Ak ste doteraz na moje slova reagovali, a čo keca, čo akože však Robo pre nás robí veľa, robí pre nás trt. Nezáleží im na tom, čo potrebujeme, čo nás trápi. Absolútne nie. Ich zaujíma len to, čo potrebujú tí, ktorí ich financujú. A takto žiaľ na Slovensku je. Stále si myslíte, že tu máme demokraciu a že my volebnými hlasmi môžeme niečo zmeniť? Nie. Oni kradnú a rehocú sa nám do ksichtu. Však robíte za 300 eur, ani sa nebúrite. Tak akože, čo by sme nekradli? Dokonca niektorí fanúšikové. Ale veď, keď sú šikovní, tak nech si nakradnú. A keď tam príde druhý, títo sú už nažraní. Keď tam prídu druhý nenažraní, tak potom čo? Tí budú kradnúť ešte viacej. Tak zvolíme zase Roberta Fica do sociálnej vlády. Ale aký máte z toho osoch? Žiadny. Žiadny. Ako sa na Slovensku žije. 600 tisíc ľudí pod hranicou chudoby, ďalšie 100 tisíce na ne lavírujú. Mnoho ľudí odchádza do zahraničia za prácou, aby mohli slušne žiť, aby mohli zaopatriť svoje deti, aby ich deti chodili v čistom, pekne oblečené, aby mali hlavne čo jesť, aby netrpeli nedostatkom. Dôchodkyne odchádzajú do Rakúska utierať zadky rakúskym dôchodcom, pretože nevedia nájsť zamestnanie, kde by boli zodpovedajúco ohodnotení. So svojimi skúsenosťami z praxe, so životnými skúsenosťami na Slovensku prácu nenájdu. Čo majú ich za pás všetci? Ozaj tu prestrešíme celé Slovensko a budeme sa tváriť, že vyrábame automobily. Toto je cesta a ešte dávame stimuly kdejaké každému, kto sem príde. Len aby sme teda mali nejakých investorov pre Boha. Miesto toho, aby sa pomáhalo tým ľuďom, ktorí tu makajú, ktorí tu majú malé firmy, ktorí zamestnávajú ľudí. Miesto toho, aby sa im pomáhalo, tak si Kažimír vymyslí každý týždeň nejakú novú daň. A háču sa im polená pod nohy. Len aby mali páni zo Smeru a z vlády ako financovať tie svoje divadielka a svojich sponzorov. Tak toto žiaľ na Slovensku chodí. Žiaľ. Len uvidíme dokedy. Však áno. Na čo sa pozrieme v nasledujúcich minútach? Myslím, že by sme sa mohli jemne dotknúť aj tej sobotnej diskusnej relácii na RTVS-ke, ktorá vysielala aj Jednotka, ale aj Slovenský rozhlas, kde teda prišiel Mečiar. Ja som sa to snažil nejako postriať, priznám sa, nedalo sa jednoducho, ale dotkneme sa toho, aspoň tak troška. No a potom by sme mohli prejsť aj na vaše reakcie na vysielanie, ktoré bolo doteraz. A ešte na záver poviem dve veci. Ak chceme od politikov, aby nekradli, aby skutočne robili pre ľudí na Slovensku, treba schváliť dva zákony. Inak tým politikom nebudem veriť nikdy. Nikdy, nikdy. Zákon o preukazovaní nadobudnutého majetku a zákon o tom, že politici a štátni úradníci budú zodpovední za svoje konanie. To znamená, že ak spravia prúser, tak to zaplatia zo svojho. A budú zodpovední. Nie, že ich niekam upraceme a o dva roky budú zase niekde a ešte na vyššom poste. Tieto dva zákony, aby boli zodpovední. Spravíš prúser, príde štát o peniaze, no nahradíš ich. Že nemáš? Nuž? Tak ťa zavrieme. A skonfiškujeme majetok celej tvojej rodiny. A potom si 10-krát rozmyslia tí, ktorí by išli do politiky s cieľom kradnúť a okrádať Slovensko,
či by do toho išli. A možno potom sa do politiky dostanú aj slušní ľudia. Snáď sa toho dočkáme. No čo, spoznali ste hlas speváka, ktorý spieva Výpravcu vtákov? Je to kapela Avion. Spoznali ste? Ráno zavináč infovojna.sk. Skúste napísať, či ste sa trafili. Ja myslím, že je to dosť čitateľné. To len tak pre zaujímavosť. Kým prešiel do veľkej muziky, spieval aj v Avione. Pekné dobré ráno vám želá Adriana. My sa opäť pozrieme na agentúrky. Len tak v krátkosti. Zastavenie vyšetrovania Mariana Kočnera dozoroval úrad špeciálnej prokuratúry. Rovnako ako v prípade Ladislava Bašternáka, hovorkyňa povedala, že pripravuje stanovisko. Nož, kto ho vie, koľko a ako dlho jej to bude trvať, lebo obhájiť toto už sa skutočne nedá. A toto zase vidíme, že tí naši ľudia, tí správni sa budú chrániť, teda tí naši. Vy ľudia, akože ak máte problém s právom alebo s niečím, že sa skúšate niečoho dovolať, na vás vykašľať, vy nie ste podstatní. My potrebujeme udržať tých našich mimo podozrení a mimo trestných stíhaní. Asi takto to na Slovensku funguje. Anton Martvoň, ktorý v piatok odišiel zo Smeru, spája ľudí v strane s menami oligarchov. Aké, ach, také, čosi. Vedenie Smeru to určite poprie. No skúste sa priamo spýtať napríklad Lašakovej a Pellegriniho, či sa osobne nepoznajú s Výbohom alebo s Kiňom. Pašku, či sa nepozná so Širokým, alebo Blanára a Maďariša, či sa osobne nepozná s Filom. A uvidíte ich reakcie. Nič, dajú kamene ksichty a budú držať basu. Samozrejme. Ako inak. Ďalšia správa čerstvá. Kotlebová záložná strana sa premenovala na ľudovú stranu Pevnosť Slovensko. Už v lani v decembri po teroristických útokoch v Berlíne vydali Kotlebovci vyhlásenie, že do najbližších volie pôjdu s programom, ktorý nazvú práve takto. Nuža, aké bude počasie? Dnes teda až do 33 stupňov môžu sa vyskytnúť aj búrky. Na severe to bude okolo 26 stupňov a fúkať bude prevažne juhozápadný vietor do 25 km za hodinu, v nárazoch miestami do 45, pri búrkach ešte zosilnie. Toľko spravodajský, krátky spravodajský servis. A v tejto hodinke sa letmo dotkneme aj toho rozhovoru v Slovenskom rozhlase a v RTVSK, teda v sobotných dialógoch, kde bol Vladimír Mečiar. A hlavne sa dotkneme a pôjdeme sa pozrieť na vaše reakcie a na vaše tipy do vysielania, ktoré ste poposielali počas víkendu, aj teda reakcie na to piatkové či štvrtkové vysielanie. Aj naďalej samozrejme ich môžete písať na ranozavinac.infovojna.sk za všetky tipy do vysielania. Veľmi pekne ďakujem. A boli tu opäť maily, že a poďme si teda už nie ani rokovo hrať, ani zahranične, ani rokovo slovensky, ale poďme tie naše domáce piesne, teda tie ľudové, si poďme hrať. Tak som vybral z každého regiónu troška, dúfam sa, že na niekoho som nezabudol, z každého regiónu teraz nebudeme hrať, ale mám tu piesne z Mňavy, goralské piesne, detvianske rozkazovačky a rusínske piesne. A potom sa pustíme aj do tej debaty s Vladimírom Mečiarom, ale hlavne k tomu, či sú alebo nie sú tie amnestie zrušiteľné, a pomôžem si komentárom Juraja Polačka z KV Online. Takže ideme spievať ľudovo. Pekné dobré ráno. Tak sme na chvíľku vypadli, troška blbne internet, ale sme späť, možno ste si to všimli, možno nie, možno ani nie. Pekné dobré ránko vám stále z dopoludňa na Infovojne želá Adrian. Len taká malý technický detail. Nepíšte prosím vás na studio@infovojna.sk. Túto mailovú adresu má studio@infovojna.sk. To len tak na margo technických vecí. A teraz sa už pustíme k tomu komentáru Juraja Poláčka. V sobotu vlastne zasadol Vladimír Mečiar do kresla, do horúceho kresla v RTVSK. Kto ste to videli, sami súhlasíte, že to nebola diskusná relácia, alebo že by sa niekto chcel, teda respektíve pán Dobšinský, dozvedieť niečo od Mečiara. Skrátka to mala byť poprava a hotovo. Po prípade, myslím si, že to viedol až tak, že čakal, kedy Mečiar vybuchne a vynadá mu a spravia z neho úplného vola. Čo sa týka toho, že komplet tí, ktorí stáli okolo Mečiara, sú teraz v Smere, aj tí, ktorí to financujú, o tom si ani nemusíme hovoriť. Nebudeme ani hovoriť o tom, že teda čo sa dialo za vlády Vladimíra Mečiara, hej? Čo má za nechtami, to je na jeho svedomí. Ide o to, že vo verejnoprávnej televízii jednoducho niekto, kto si myslí, že má právo skákať do starého človeka a byť až taký nepríjemný. Ja si myslím, že si ho pozvali do tej relácie preto, aby povedal tú svoju pravdu.
tú svoju pravdu. Ale ten rozhovor bol vedený tak, ako bol vedený. To už je na pánovi Dobšinskom, ako to viedol. Skutočne, vypočujte si to, alebo si to pozrite, stojí to za to. Ide tu hlavne o tie amnestie. On totiž to povedal, že amnestie zrušené neboli. Komentár Juraja Poláčka z konzervatívneho výberu. Citujem. Vo včerajšej relácii RTVS Vladimír Mečiar podľa TASR vyhlásil, že amnestie stále platia. Dôvodom na takéto vyhlásenie bolo jeho presvedčenie, že medzinárodné právo je nadradené nášmu právu a Ústavný súd Slovenskej republiky je tým podriadeným Európskemu súdu pre ľudské právo. Zároveň judikáty Európskeho súdu pre ľudské práva majú normatívny charakter a Slovenská republika je povinná rozhodovať podľa nálezov Medzinárodného súdu. Európsky súd pre ľudské práva zakazuje retroaktivitu a porušovanie princípu právnej istoty. V zmysle pozitívneho práva je irelevantná amorálnosť Mečiarových amnestií a dôležitá je len ich formálna stránka. Dôkazom je, že v rozhodnutiach o zrušení amnestií o právo nešlo. Dôkazom je aj to, že došlo k selektívnemu zrušeniu milosti pre Kováča mladšieho. Toto je krok ďaleko za hranu akceptovateľného. Ak súčasne nedošlo aj k zrušeniu milosti pre ostatných aktérov kauzy Technopol. Argument, že aj v tomto prípade došlo k zneužitiu práva v prospech rodinného príslušníka, sú rovnako irelevantné. Výška trestu, respektíve milosť pri trestnom práve, nemôže byť podľa môjho názoru selektívne určovaná a zákon nemôže platiť inak pre človeka, ktorý je vo vzťahu so zákonnou autoritou, hovorí Juraj Poláček. Aspoň som nikdy nepočul, že by bol zákon formulovaný v zmysle. Trestná sadzba je od 3 do 5 rokov a v prípade, že ide o osobu v rodinnom vzťahu k sudcovi, trestná sadzba bude 5 až 10 rokov. Sudca sa musí vzdať pojednávania, pokiaľ ide o osobu blízku a namietať zaujatosť. To je však procesná stránka. Pokiaľ však zákon v demokratickej spoločnosti neurčuje žiadne normy a pravidlá pre určovanie zaujatosti, ako je to v prípade milosti prezidenta, neexistuje ani žiadna zákonná možnosť, ako posudzovať oprávnenosť suverénneho práva prezidenta, respektíve zastupujúceho prezidenta. Hovoriť o tom, že vždy existuje nejaký morálny základ na prehodnotenie už existujúcich výrokov a rozhodnutí je cesta na veľmi šikmú plochu. Je pravda, že etika a morálka sú základom pre vytváranie samotných právnych noriem. Tie však platia nezávisle. Ak si demokratická spoločnosť myslí, že nejaký zákon je neetický a nemorálny, zástupcovia ľudu ho môžu zmeniť, ale právny stav sa posudzuje od doby zmeny tohto zákona a vždy podľa existujúcej legislatívy. Pred pár dňami sme na KV online preložili zásadný článok americkej právnej autority vo veci práve prebiehajúcej kauzy v Spojených štátoch, kde prezident Trump a jeho okolie je obviňované zo spolupráce s Ruskom. V ňom sa vyjadril, že prezident Trump nemôže byť obvinený z marenia spravodlivosti kvôli vyhodeniu Comeyho, pretože mal ústavnú právomoc to urobiť. Ak mal slovenský prezident rovnako ako americký prezident nejaké právo bez doplňujúcich špecifikácií a použil ho v zmysle existujúceho práva, neexistuje žiadna možnosť, ako toto rozhodnutie zvrátiť. Milosti Kováča staršieho pre svojho syna síce môžeme považovať za neetický spôsob použitia právomoci danej prezidentovi, ale to je asi tak všetko, čo s tým môžeme dnes urobiť. Rovnako aj Mečiarove amnestie sú využitím vtedajšieho práva bez ohľadu na to, aké amorálne sa nám tie amnestie zdajú. Je to odveký spor medzi právnym pozitivizmom, kde sa hovorí, že aj tvrdý zákon je zákon, a medzi tzv. Prirodzeným právom, kde sa odmieta nespravodlivý zákon. Tento spor, kde neustála relativizácia zákonov spochybňuje princíp právnej istoty, určitým spôsobom rozsekla Radbruchová formula použitá pri súdení nacistických zločinov v Norimbergu. Konflikt medzi spravodlivosťou a právnou istotou je možné riešiť len tak, že pozitívne právo zaisťované predpismi a mocou má prednosť aj vtedy, ak je obsahovo nespravodlivé a neúčelné, okrem prípadu, ak rozpor medzi pozitívnym zákonom a spravodlivosťou dosiahne také neznesiteľné miery, že zákon musí ako nenáložité právo spravodlivosti ustúpiť. Morálne imperatívy, ktoré sa stali základom pre posudzovanie správnosti zákonov, sú obsahom listiny ľudských práv a slobôd a tie sú implementované aj do našej ústavy. Pri posudzovaní toho, či ide o prirodzené právo, je teda hodnotenie miery neznesiteľnosti. To sa deje vtedy, ak ide o činy genocídy, vraždy, systematickej totality a podobne. A ďalej Juraj Poláček hovorí, respektíve píše. Mečiarov režim bol demokraciou, aj keď deformovanou. Dôkazom toho je, že sme sa ho zbavili pokojnou cestou, teda cestou volieb. Mečiar priznal porážku
a dobrovoľne odišiel, pretože tak rozhodli voliči v demokratických voľbách. Áno, pri zavlečení boli jednoznačne porušené ľudské práva Michala Kováča mladšieho. Hovoriť však, že tu došlo k naplneniu miery neznesiteľnosti, je doslova smiešne. Mečiarov režim bol legitímne zvolený, nebol vražednou totalitou, ale demokraciou a platili demokratické zákony. Zákony platiace v tej dobe sú tie isté, ako platia dnes. Nedá sa povedať, že by režim vytvoril právne prostredie, ktoré by umožňovalo legitímne podľa zákona porušovať ľudské práva a slobody. Porušenie vtedajších zákonov bolo a je stále trestné a je možné postihovať ľudí za trestné činy spáchané v tej dobe. Jeho amnestie nezabránili vyšetrovaniu vrážd, neomilosťovali ľudí, ktorí by páchali genocídu, ako to bolo v prípade zrušených amnestií v Latinskej Amerike. V roku 2001 bol v Nemecku odsúdený bývalý východonemecký komunistický funkcionár Egon Krenz. Nemecké súdy ho odsúdili na 6,5 roka za to, že nariadil strieľať ľudí na východonemeckých hraniciach pri pokuse o útek na západ. Rozsudok v plnej šírke potvrdil aj Štrasburský súd, hoci Krenz sa bránil tým, že vtedy dodržiaval platný zákon. Radbruchovou formulou sa teda riadi nielen nemecký súd, ale aj medzinárodný súd pre ľudské práva v Štrasburgu. Je viac ako zrejme, že nakoniec dôjde na základe zrušených amnestií k vyneseniu rozsudku, prípad skončí v Štrasburgu. Sudcov nebude zaujímať nejaká slovenská trauma z nespravodlivých amnestií, ale budú posudzovať konflikt medzi prirodzeným právom a právnym pozitivizmom. Dopredu sa samozrejme nedá určovať, ako súd rozhodne, ale ja tu skrátka žiadny zásadný dôvod pre rušenie amnestií a z toho vyplývajúcich krokov nevidím. Porušenie ľudských práv jednej osoby, Kováča mladšieho, nie je dôvodom na zneisťovanie právnej kontinuity a deštrukciu celého právneho systému. Len preto, lebo sa nám zdá rozhodnutie Mečiara nespravodlivé. Naviac bol pri rušení amnestií flagrantne použitý dvojitý meter, keď neboli zrušené aj milosti pre ľudí podozrivých v kauze Technopol spolu s Kováčom mladším. Čím došlo k popretiu právneho princípu rovnosti pred zákonom. V milosti prezidenta Kováča a v amnestiách Mečiara v prípade išlo o legitímny prejav právneho pozitivizmu a preto podľa mňa Štrasburg rozhodne, že všetky vtedajšie milosti a amnestie, či už Kováčové a Mečiarové, boli nezrušiteľné a v plnom rozsahu platia naďalej. Skrátka, myslím si, že v tomto prípade má Mečiar pravdu. A zase som vypadol, už budeme musieť riešiť, nevadí. Ja len dodám ten koniec, že vlastne tie amnestie sú podľa mňa nezrušiteľné a nemôžeme teraz podľa toho, v akej dobe boli udelené, že teda podľa toho rozhodovať. Dôležité je právo, pretože čo keď si niekto zmyslí, že teraz sa budú rušiť, čo ja viem, Benešové dekréty alebo ďalšie veci, pretože ukázali, že sa to tak dá. A potom napríklad Fico, keď vykrikuje, že musíme ísť do jadra Európy, stoj čo stoj. Prečo? Čo im slúbil? O čo všetko prídeme, len aby sme boli v tom jeho jadre? Čo mu slúbili? Beztrestnosť? Čo mu slúbili nejakú vysokú funkciu? A takto nás chce zapredať všetkých na Slovensku. Toľko teda vlastne k tomu komentáru, neviem, koľko z toho bolo počuť, ale dúfam, že dosť. V podstate Juraj Poláček z KV Online skonštatoval, že akékoľvek boli amorálne Mečiarove amnestie, rušiť by sa nemali, nakoľko právo by platiť málo. A keď už právo nebude platiť, tak potom. Dovidopo, konečná. Dáme si ešte družinu Dupľovku. Dúfajme, že to vydrží. A o malú chvíľočku sa pozrieme už na vaše maily. Pekné dobré ráno. A ešte technická. Nepíšte na studio@infovojna.sk, ale ráno@infovojna.sk. Ďakujem pekne. Hop, čivirib, hopa. Pekné dobré ráno vám z Infovojny. Z dopoludňa na Infovojne želá Adrián. A teraz sa pustíme do vašich reakcií k vysielaniu a k mailovým reakciám. Písal mi Robert, ktorý, my sme sa vlastne v piatok dotkli, keď tu bol pán Andel z portálu Menej štátu, sme sa dotkli toho, že tie dotácie pre západných poľnohospodárov sú aké vysoké a že tým našim nič. A on práve hovorí, že ale skutočne my sme sa len okrajovo, ale prišla veľmi dlhá reakcia. Ide o to, že si Robert vypočul tú reláciu, ale že nikde sa nehovorí, že tu plačeme, že ako nedostávame dotácie, ale nič sa nehovorí o tom, aké nájomné a oveľa nižšie majú slovenskí poľnohospodári na Slovensku oproti iným krajinám. Napríklad pre porovnanie je to 80, to bolo v roku 2009 vyše 80 eur v Maďarsku za hektár a na Slovensku okolo 47 eur. Že toto, a ešte je ďalšia vec, že niekedy ani nezaplatia. Takže poľnohospodárov ako nepoukazujú ako na tých
ublížených a tak ďalej, ale že treba sa pozrieť na to aj z tejto strany, že mnohokrát ani nezaplatia. Vďaka za reakciu. Možno sa nájde niekto, kto sa tejto téme skutočne rozumie. Ja som ponúkol Robovi, že či by sa nechcel vyjadriť aj priamo v éteri. Nie každý na to je, samozrejme. Takže on nechcel, ale ak niekoho poznáte, ranozavinac@infovojna.sk, reakcia takisto od Milana, ak ste počúvali piatkové. David nám vtedy písal, k Davidovi píše, že teda, že proti komu bojujeme, že čo chceme, že prečo sme za vystúpenie z EÚ. Nedá mi nereagovať na Davidov názor, že nechápe, prečo chceme vystúpiť z EÚ a tak ďalej. Vidím, že David nechápe, čo nám prinesie Európska únia, ak v nej zostaneme. A čo nám prinesie, ak sa z nej odpojíme. Ja nie som za úplný odchod z EÚ, ale odmietam byť v EÚ. Mafii sa nezbavíme, lebo je všade a bude všade. Horšie sa bude bojovať proti nej v EÚ ako u nás. Tu ide o rozhodovanie sa, ako chceme žiť a ako budeme žiť. Ja si neželám, aby EÚ rozhodovala o tom, ako máme žiť. Som za to, aby sme rozhodovali o svojom žití sami za seba. Ide o slobodné rozhodovanie sa a nie o otroctvo. Nechce sa mi veriť, David, že nevidíš, čo Európska únia spôsobuje ľuďom svojimi činmi a kde ich tlačí. Iba že nie si schopný niesť vlastné rozhodovanie za seba, ale radšej si spokojný, ako sa o teba bude niekto starať. Asi tak, nič zlom, David, iba sa zamyslí nad iným pohľadom na život, ako ho máš ty. Ako sa rozhodneš, je to tvoj výber, ja si ho nechcem vnúcovať na rozdiel od toho, ako to robí naša vláda a Európska únia. A toľko s pozdravom Milan. Áno, David teda bol nespokojný, že proti komu teda bojujeme a tak, ale tu nejde o to, že či proti niekomu bojujeme. My možno za niečo bojujeme. Keď Fico povie, že ideme do jadra Európy, ale nepovie, čo všetko budeme musieť obetovať, tak je to niečo chore. Takáto vec by mala byť celospoločenská diskusia a nech si hovorí, kto čo chce. My sami o sebe musíme rozhodnúť. A rozhodnúť tak, ako to cítime. Nie, že Robert Fico sa postaví pred kamery a začne prskať si hru a že on jednoducho najlepšie vie, čo je pre Slovensko dobre. No nevie. On si len myslí, že to vie. Čo mu nasľubovali? Hory doli? Keď nás doslova zavlečie do tej Európskej únie bez toho, aby sme o niečom rozhodovali. Čo bude potom? Už ozaj tu budeme mať len ríšského protektora, akúsi ceremoniálnu osôbku a postavičku, ktorá bude akože zastupovať Slovensko a o všetkom sa bude rozhodovať niekde inde. Myslíte si, že tie krajiny západné, Francúzsko, Nemecko, majú záujem na to, aby im tuto dole niekto vykrikoval? Ale kdeže? Ale kdeže? Oni nás len potrebujú ako trh. My sme není pre nich podstatní. Macron to predviedol hneď po voľbách, keď vyhlásil, že mu vadia poľskí inštalatéri, slovenskí holiči a ľudia vôbec z východu. Nevadia im moslimskí migranti, vadia im práve ľudia z východu, ktorí pracujú u nich doma. U nich doma. Pretože robia práce, ktoré normálni Francúzi by nerobili. Ale im to vadí. Vždy budeme druhotriedni. Kde je napísané, že keď pôjdeme do tej únie, do toho jadra, že sa to zmení? No nezmení sa. Nikdy sa to nezmenilo. V 38. nás tiež obetovali vraj premiér, aby zachránili mier v Európe. V 39. 38. teda. A čoho sme sa dočkali? Veľkí spojenci sme boli vtedy. Zapredali nás Hitlerovi, lebo obetovali mier. A vy si myslíte, že keď k niečomu dojde, že nás budú zachraňovať? Hajajaj. Bližšia košela ako kabát, môj zlatý. Takže asi tak. Čo tu máme ďalej? Ďalej tiež preposlaný mail. Peter píše, že mu vadilo, že teda, že som mal v štúdiu libertariána. Píše, že libertarianizmus je troška extrémnejšia forma liberalizmu a nič, čo je extrémne, nie je dobré. No, myslím si, že Vlasto na začiatku vysvetlil, že už ten dnešný liberalizmus nemá absolútne nič spoločné s tou pôvodnou formou, teda s libertarianizmom, tým počiatočným. A samozrejme, musím súhlasiť, že každý názor, ak je extrémny, tak to už nie je dobré. A to z každej strany, to je jedno, to je pravda. Ale myslím si, že Vlasto k tým extrémistom vo vysielaní vôbec nepatril, že to je taký umiernený libertarián. A ja som mu ponúkol možnosť povedať to, čo vlastne jeho pohľad na svet. Ja si myslím, že extrémny vôbec nebol. Prišli aj maily k ďalšiemu vysielaniu. Ja som spomínal o vysielaní, respektíve článok, ktorý ste poslali, že pšenica sa krátko pred dozretím strieka Roundupom, aby dokonale vyskla. Hovoril som si, že môže to byť pravda, aj nemusí.
predsa len, nie vždy tie články môžu hovoriť aj pravdu, že skúste si to dohľadať, alebo dajte mi vedieť, poľnohospodári, či sa to skutočne tak robí. A píše Ivan Slávik. Ivan, zdravím, chcem len jednu vec. Minulého týždňa bola zmienka o používaní Roundupu na postrek obilia pred žatvou. Minulý rok bol veľký cirkus v Poľsku. Zistili, že obilie dovezené zo Slovenska bolo postriekané Roundupom. Poliaci vedia, že majú u nás povesť falšovateľov potravy, na tento prípad ich riadne vytáčal. Vraj sme stokrát horší ako oni. Ivan, skús mi poslať aj link, ak môžeš. Takže predsa len s tým Roundupom to nebude len tak, akože jedna baba povedala, hej? Pálo píše, dobré ránko, myslím si, že tie dve spomenuté opatrenia by nestačili. Teda opatrenie, aby v tejto politike už bolo lepšie, že zákon o preukazovaní majetku a zákon o zodpovednosti, osobnej zodpovednosti za to, čo urobím ako štátny úradník alebo ako politik. Ak je generálny prokurátor a policajný prezident dosadzovaný vládnou mocou, tak je všetko v aute. Preto treba zaviesť voľby týchto funkcionárov stavovskými organizáciami a zamestnancami týchto inštitúcií. Treba odpolitizovať policajnú inšpekciu, ktorá stále spadá pod ministerstvo vnútra. Zároveň treba zaviesť inštitút súkromnej obžaloby. Dnes o tom, či je skutok trestným činom alebo nie, rozhoduje prokurátor. Takto by sa to dalo obísť. Pochody proti korupcii mali byť predovšetkým o týchto systémových opatreniach a nie proti týpkom ako Kaliňák, Gašpar a Fico. Týmto sa organizátori týchto pochodov sami demaskovali a stali sa iba slúžkou politických záujmov iných strán a záujmových skupín. S pozdravom, Palo z Bratislavy. Samozrejme, musím s tebou súhlasiť, v práve sa až tak nevyznám, ale toto je ďalší pohľad na to. Aj na hudobnú anketu, ktorá bola... ktorú som dal, bo sme Avion, Vypravca vtákov. Áno, bol to Paolo Habera, dve správne odpovede a práve z Avionu potom prešiel do tímu, keďže tím mal komplet urobený vlastne projekt, už mali pesničky spravené, len potrebovali speváka a vtedy vlastne Paolo Habera do tímu prichádzal. Ďalší mail. Dobre. Tým sa dostaneme možno neskôr. Teda troška k vysielaniu a vaše reakcie k vysielaniam, ktoré odzneli v posledných dňoch, respektíve minulý týždeň. Ešte Jozef píše jeden mail. Aha, počkať. K tomu som sa tiež chcel dostať. Jozef píše, zdravím vás chlapi, chcel by som vám iba navrhnúť, aby ste... po prípadne rozhovoru pána Mečiara v sobotu dotlíba okrajovo, na to bude ešte dosť času, však tí špinavci to znovu vyťahnú, keď bude treba niečo prekryť, ale mám podľa mňa dôležitejší tip na vašu analýzu. Mňa a určite aj mnohých Slovákov by najviac zaujímali tie texty, ktoré zverejnila Polská TV ohľadom prvej rýchlostnej, predovšetkým o povinnom prerozdeľovaní ilegálov a potom ten uniknutý text zo zasadnutia G7, je to niekde preložené celé do slovenčiny. Ja si myslím, že to Noro aj s Ľubom preberali už. A ďalšia vec, že toto rozchýľujte, pretože tie hyeny a hajzli chcú povinné koty pre Slovensko. Danko s Ficom si zrejme za svojich neoficiálnych poradcov vybrali Demeša, Bútor, Bugára a Žitňansku. Ich skutky to iba dosvedčujú. Treba opakovať a púšťať do kolečka dokola tie pochvalné ódy Demeša, ktorý naposledy hovoril v rádiu, že Slovensko je z V4 najbližšie k princípom Európskej komisie, čiže EU totality. A spojiť to s bláznením Danka a násilnom presadzovaní Fica do prvej rýchlostnej. Čo je za tým? Podľa mňa pred verejnosťou utajovaný hromadný presun imigrantov na Slovensko. Potom už bude neskoro. Niečo za tým je. Určite áno. Preto nechcel hovoriť ani v tých zvukoch, ktoré som púšťal v piatý čtvrtok, myslím. Preto nechcel, že tamto len zastrel, že nediskutujme o tom, čo nás to bude stáť. Jednoducho poďme, lebo je to dobré. Ale diskutovať treba. A diskutovanie je presne to, čo Slovensku chýba. Vecná diskusia. Nie nálepkovanie, ale diskusia. Pokiaľ sa tu nebude normálne diskutovať a normálne si nepovieme názor a neprídeme spoločne k nejakému konsenzu, ako so Slovenskom ďalej, tak pôjdeme dole z kopca a nie prvou rýchlosťou, ale kozmickou rýchlosťou. Žiaľ, tak to je. Za všetky vaše maily, za všetky vaše reakcie vám veľmi pekne ďakujem.
Poďme sa pozrieť, čo bude dnes večer v informačnej vojne s Ľubom Huďom a s Norbertom Lichtnerom. Opäť zasadnú za mikrofóny a témy sú už jasné, už som si to rozklikol. Samozrejme, aktuálne udalosti, preberať sa budú aj francúzske parlamentné voľby a víťazné Macronovo ťaženie. A 3. Bilderberg, G7, agenda, taktika a stratégia elitárov. Takže Jožko, dnes večer určite počúvaj a to, čo si chcel ohľadne analýzy, tak si budeš môcť vypočuť. Vypočuť si to môžete po 20. hodine naživo, ak nestíhate, tak je vám k dispozícii samozrejme aj archív informačnej vojny. Ak chcete podporiť projekt Informačná vojna, stačí zablúdiť do obchodu, niečo si objednať, poprípade darovať 2% z daní, alebo poslať SMS-ky, alebo priamo vašu podporu na čísla účtov, ktoré sú zverejnené v sekcii Podporte nás. Všetkým vám, ktorí ste podporili tento náš projekt, veľmi pekne ďakujeme. Veľmi pekne ďakujeme. Tieto nasledujúce pesničky, respektíve nasledujúce dve pesničky budú patriť práve vám. A keďže nám sa leto blíži a už teda viacerí z vás sa chystajú na dovolenky a viacerí sme si zvykli ešte za mladí, kedy moc kazeťáky veľké neboli, alebo MP3, alebo tak. Tak sme si dokonca, neuveríte mladí, ale my sme si dokonca spievali sami. Normálne sme aj na gitarách sa naučili hrať a bekali sme si úplne, úplne sami. A možno aj vy poznáte piesne, ktoré odznejú práve v tejto chvíli. Dáme si Brontosaurov stánky a Rangers zvednete kotvy. Ešte stále pekné dobré ráno z dopoludňa na Infovojne. Krátka reakcia od Martina k tým poľnohospodárom. Na Slovensku slovenskí poľnohospodári platia nájom okolo 20 eur za hektára. Či Maďari majú nájom taký vysoký, no neviem. Každopádne, ak Dán tu pestuje a chová, má dotácie z domova za to, že nehospodári doma, má iný prístup k EU projektom a ešte aj dotácie od nášho štátu. Mňa by fakt zaujímalo teda pozvať poľnohospodára slovenského, ako to v skutočnosti je, ako je to s tým Roundupom napríklad, ako je to s tými dotáciami. Takže ak niekoho znáte,